Čaute, tu je Aleš. Tu je Martin, my sme ľudožrúti a máme radi ľudské. Celosvetovo trh so zvieracími produktami rastie neuveriteľným tempom. V súčasnosti má $300 miliárd ročne. Ja som narazil na také bizárnosti napríklad, že niektorí ľudia robia naozaj že svadby so svojimi psami. Že robia naozaj celé ceremonie s kňazom. V Japonsku už počet domácich maznáčikov, čiže psov a mačiek, prekonal počet domácností s malými deťmi. Teda naozaj, že ten človek sa oblizuje s tým psom jazyk na jazyk. Poviem to tak, že pokiaľ viem, tak ten pes má v ústach akože sterilnejšie prostredie ako ten človek. Akože sliepky sú fajn, ale Kadia všade, no. toto som chcel povedať, že predsa len to vylučovanie je také hodne nekontrolované. No to nikdy nepotrebovali, však ani my sme nikdy nekontrolovali vylučovanie, keď sme žili v prírode. Hej. Tak, vitajte v našej 6. epizóde Ľudožrúti máme radi ľudské. A bude taká bizarná, lebo nebude o ľuďoch, ale bude o domácich zvieratkách. Aj keď teda bude o domácich zvieratkách, o psovi a o mačke a o tom, aký máme k ním vzťah a čo to s nami robí, mať takýto vzťah. Hlavne s týmito domácimi mazličkami, psičkami a mačičkami. A nie je to len tak, lebo my sme mačací, my sme mali vo vrchole cez 8 mačiek. A vy máte tiež nejaké domáce zvieratá? A my sme vlastne tiež asi v podstate možno trošku skôr mačací, lebo máme viac mačiek. A teda mali sme psa, odkedy sme sa nasťahovali do domu, ale Popina už nám tento rok Popina umrela? Vidíš, to ani nevieš. No. Ani neviem kedy. No 1. augusta sme ju dali uspať, lebo odišli jej obličky. Takže, ale my sme sa tak viac akože identifikovali s tými psími majiteľmi, no ale tak teraz nám ostali ešte 2 mačky. No. A tak túto epizódu môžeme venovať Popine. Nech je jej zem ľahká. Tak, hej, to bude príjemné. Bielý chlpač. No, tak to som čakal, že začneme takto, ale akože to som nevedel, tak to je mrzuté. Ale budeme hovoriť o tých pekných veciach. Jasne. Lebo väčšinou so zvieratami sú spojené skoro samé pekné veci, okrem toho, keď sú niekedy choré, tak je to náročné. A keď umrú, že vlastne to mi ani nenapadlo mať to tam súčasťou tej témy, ale to je ináč zaujímavé, lebo vlastne ja si uvedomujem, že aj nám umrelo viacero mačiek, alebo sme ich boli uspať, alebo sme ich našli a že vlastne pretože mačky aj psi žijú oveľa kratšie ako človek, že od 10 do 15 rokov. Popina mala koľko? 16. 16. Že oni nám vlastne väčšinou, aspoň ja mám ten pocit, že pomáhajú učiť sa narábať s akceptáciou smrti a smútením, lebo vlastne umierajú skôr a sme ich svedkami toho celého procesu. No a vlastne ten proces tej straty, lebo a to asi ľudia, ktorí nemajú domáce zviera, nevedia pochopiť, ale že no naozaj je to akože že člen rodiny a my sme sa stretli a sme si tam všetci poplakali u veterinárky a akože bolo to náročné a ešte stále občas čakám, že otvorím dvere a teda ona tam vyskočí, zavrtí chvostom a to už je vlastne vyše mesiaca, ale ešte stále tam občas také čosi preblískne. No nám posledná mačka umrela v decembri teraz a to bola mrnča, ktorá vlastne zahájila celú éru mačiek, čo máme. Tu na chate pred 15 rokmi prišla z lesa a sa k nám pridala a postupne s nami žila a vďaka nej sme vlastne zistili, že chceme mať mačky a pribudali ďalšie. A vlastne ona umrela tak, že vlastne nevieme, že iba zmizla. Tak ako prišla z lesa, sa zjavila, tak v tom decembri vlastne len odišla. Spávala vonku aj v decembri, naozaj bola taká akože lesná a buď odišla do lesa umreť, že mala bolesti, lebo už bolo vidieť, že má problémy s trávením, alebo ju skrátka schmatla líška, alebo čo vlastne nevieme. No. Takže sme sa museli vyrovnávať so stratou vlastne, že tam ona i nebola, že zmizla. Čo je také divné.
Zažili sme aj to, že sme boli uspať a som mal toho kocúra, čo sme uspali, vychladol mi na tele a sme ho pochovali, že to je zase iné. Najhoršie bolo, keď nám zrazilo auto polročnú mačku, ktorú sme zbožňovali a našli sme ju mŕtvu. To bolo najhoršie. Lebo to bola tragédia. Vieš, polročná mladá. No to je celkom nečakaný začiatok. Áno, no. Pôvodne veselej. Takže to skúsim zmeniť, lebo na začiatok som si nachystal niekoľko pikošiek. OK. Takých zvieracích, aby sme teda preklenuli k tomu všetkému dobrému, čo nám mačky a psi prinášajú do života. Tak som si pozeral také akože šialenosti všelijaké. No prvá je taká zaujímavá, že celosvetovo trh so zvieracími produktami rastie neuveriteľným tempom. V súčasnosti má $300 miliard ročne, je ten obrat. Čo je teda nepredstaviteľné číslo. Ale to vyzerá, že by mohlo byť aj väčšie ako HDP nejakej chudobnejšej krajiny. A rastie ten trh rýchlejšie ako trh s detskými hračkami. Čo je také vtipné. Ale sú aj také vtipné veci, že ľudia sú schopní kupovať aj také divočiny pre tie zvieratá, že tie prémiové krmiva, napríklad, že bezlepkové granule, doplnky výživy im všelijaké dávajú, dokonca probiotika pre psov a pre mačky, aj keď netuším, či sú teda zmysluplné. No a potom samozrejme to, čo niekedy ľudia vidia v tom bulváre, že naozaj existujú hotely, také celé rezorty luxusné, hlavne teda pre psov, kde majú bazéniky, aromaterapiu, masáže, cvičenia jógy so psami sa robia. A to stále není to najbizárnejšie. Ale som narazil na také bizárnosti napríklad, že niektorí ľudia robia naozaj že svadby so svojimi psami. Že robia normálne celé ceremonie s kňazom a so špeciálnymi tortami, ktoré môže jesť teda aj pes, aj človek. A to stále ešte není úplne všetko. Lebo sú také tie bizarnosti, čo kvôli sociálnym sieťam vznikajú s domácimi zvieratkami. A to sú napríklad takí tí mačací influenceri ako Grumpy Cat. To si určite pamätáš. Okay. To je mačka, čo vyzerala neustále naštvaná. Taký ksicht mala. A k tomu boli všelijaké memečkové výroky k jeho životu. A normálne tento Grumpy Cat, keď zomrel, tak to bolo veľké rošambo, lebo umrel slávny, ikonický kocúr. A ešte nejaký Boo the Dog, akože pes Boo je nejaký influencer, čo má veľa followerov. A všetky tie módne kolekcie pre mačky, mikiny a značkové kabelky. A potom sú také psychologické úchylačiny. A najväčšia úchylačina, ktorú som teraz dočítal, je, že niektorí ľudia majú naozaj taký blízky vzťah k tým mačkám, že to majú, alebo psom, že ich majú ako náhradu za dieťa. Hej. A to není tá bizarnosť, ale niektorí ľudia si naozaj že robia tehotenské fotky s ultrazvukom psa. Čo teda som si nedohľadal ďalej, či majú akože tehotenskú fotku, že je tehotná so psom, alebo dávajú tomu psovi, keď je tehotný, robiť ultrazvukovú fotku a chvália sa tým, ako keby čakali dieťa. Lebo ten pes vlastne je tehotný. Asi to druhé. No. A samozrejme, že sú ľudia, ktorí robia také čudné veci, ako že napíšu testament a odovzdajú svojej mačke alebo svojmu psovi celé miliónové dedičstva. Napríklad Karl Lagerfeld odovzdal veľkú časť svojho majetku svojej mačke Čupet. OK. Možno asi preto, aby sa mal dostarať o tú mačku. Asi to není na to, aby mačka niečo robila s tými peniazmi. No. A posledná vec taká zaujímavá je, že častokrát, keď sa ľudia rozvádzajú, tak tie mačky a tie psy, keď boli pôvodne spoločným majetkom, spôsobujú podobné problémy, ako keď si delia výchovu detí. To je akoby tá zaujímavosť. A posledná predsa len táto, že ukazuje sa v Japonsku už počet domácich maznáčikov, čiže psov a mačiek,
prekonal počet domácností s malými deťmi. Že to Japonsko je na tom tak zle, čo sa týka rodenia detí a tak zle, čo sa týka osamelosti, že vlastne dneska viacej Japoncov žije s mačkami a s psami ako s vlastnými deťmi. No. A to myslím, že môže byť, že čaká aj Európu a rozvinuté krajiny vo všeobecnosti. V tomto Japonsko je v špičke toho potenciálneho vývoja. No, tak čo hovoríš na tieto pikošky? Tak to mi príde také celkom bizarné, tieto veci. Ale tak dobre, je to, asi sa bavíme o nejakej, teraz nemyslím, čo týka toho Japonska, však dobre, tam je to asi celkom jasné, ale že asi sa bavíme naozaj o nejakej také akože štatisticky nevýznamnej populačnej akoby kohorte. Že robia to iba niektorí ľudia. Áno, že proste, že to asi nebude tak veľa, ale na druhej strane zase, že teda majiteľov psov a mačiek je asi pomerne veľa aj u nás a zároveň si myslím, že teda teraz poviem hodnotiacia, že väčšina z nich je normálnych, to znamená, že teda majú toho zviera kvôli teda že bežnejším veciam, než teda takým tým, aby sa s nimi fotili ako s tehotnými alebo niečím podobným. Alebo robili svadby. Alebo až teda chodili do nejakých špeciálnych salónov alebo neviem čo. Že myslím si, že väčšina ľudí má akoby bežne to zviera preto, lebo mu to nejakým spôsobom tomu človeku prináša akože viac radosti. Že je to taký bežný spolubývajúci. Spokojnosti do života. No, ale že aj v tomto podľa mňa majú ľudia rozdiely. Vieš, že sú ľudia, ktorí si nevedia predstaviť, že by s tebou pes alebo mačka spali v posteli. No, to je pravda. Že pre niektorých to je absolútne tabu a neprípustné a pre niekoho to je, že čo? A jak inak? Hej. Jasné, že spí so mnou v posteli. Či už pes alebo mačka. Hej? A niektorí to majú dokonca tak, že... A to je presne o tom, že ak máš posunuté tie hranice, ale že to je presne o tom, že tie hranice sú aj ovplyvnené tým, akú blízkosť cítime s tým zvieraťom a ako sme osameli v tej domácnosti, že keď v domácnosti sú aj iní členovia rodiny ľudskí, tak tie zvieratá sú viacej v roli tých zvierat, lebo vieš, že zase pre niekoho iného je absolútne tabu, aby mačka alebo pes vyskočili na stôl a prípadne ti jedli rovno z taniera. A pre niekoho je to úplne normálne. Dokonca dávajú tomu zvieraťu tú istú stravu, čo sami jedia. Že je v tom výrazne široké spektrum toho, ako sa tí ľudia správajú k tým domácim miláčikom. Že a inak to napríklad ľudia robia mestskí ľudia a inak to robia ľudia na dedine, ktorí majú tie zvieratá vonku ako užitkové zvieratá. Že ani to zviera napríklad nemôže vojsť do domu, nie? Že ešte spalo niekde špeciálne. Takže ale my budeme asi rozprávať o tých mestských. No asi skôr, alebo teda však nakoniec asi o našich ako keby zážitkoch so zvieratami, lebo veď aj vy máte. A teda, že, a to asi nie len o tých zážitkoch, ale že presne, že tak aj to možno, aké máme hranice v tom, alebo že či sme v tom tiež už posunutí a nejaký bizarný, alebo... No tak napríklad, to sa ťa môžem rovno spýtať, to je sranda. Ja keď napríklad vidím v telke, alebo lebo my pozeráme veľa so ženou, keď večer pred spaním ešte máme nejaký čas a už sa nám nechce čítať alebo niečo, tak si pozeráme tie YouTubeové všelijaké reelská videá s tými bláznivými mačkami a psami. A tam, keď vidím, že niekto sa teda fakt, že oblizuje s tým psom, že pes oblizuje toho človeka, pomaly ten pes oblizuje, teda ten človek oblizuje toho psa, že to je úplne, že francúzaky, to je pre mňa nepredstaviteľne nechutné. Neviem, jak ste to mali popísať. A keď si mal, tak nepriznáš, čo? Ne. Len keď Zuzka nevidela. Toto tiež není, to je už pre mňa tá záhranou, akože keď bežne mi pes, alebo keď nám popína, akože oblízala ruku, alebo podobne, tak vlastne je to taká reciprocita, lebo však teda... Ty si ho oblízal naspäť. Nie, to je ako reciprocita, to hladkanie, tak lebo my sa hladkáme ako ľudia,
ten fyzický kontakt je takýto a tie cicavce tohoto typu, ako je pes, mačka, tak vylizujú svoje mláďata, čiže vlastne to je ekvivalent hladkania. Čiže ten pes, akoby, že keď mi oblíže ruku, alebo aj mačka. Mačky to naše moc nerobia, ale predtým, keď som bol ja decko a mali sme mačky, tak aj tie zvykli sa akože oblizovať. Naše žiadna tá nerobí, iba Sofina. Sofina príde a začne lízať. No, akože, tak mačky nám to nerobia, máme kocúra a mačku, ale Popina to občas robila. Takže to áno, ale zase také tie naozaj, že už teda naozaj, že ten človek sa oblizuje s tým psom, jazyk na jazyk, to nejako, aj keď poviem to tak, že pokiaľ viem, tak pravdepodobne ten pes má v ústach akože sterilnejšie prostredie ako ten človek, podľa toho, čo som videl, akože, že robili nejaké stery a podobne, tak akože pes má veľmi akože sterilnú tú papulu, pretože... A prečo mu tak smrdí z huby? To je skôr otázka žalúdka, než zubov. Alebo tak môže, samozrejme, keď má pokazené zuby, tak asi aj to. Ale akože v tomto smere je to asi, že OK, ale tak pre mňa to je také, neviem, to už je mimo mojej komfortnej zóny, takže toto nemusím. Dobre, ja ešte mám, jasné, že budeme mixovať také tie naše zážitky a skúsenosti s nejakými vedeckými dátami a keďže ja som to poňal aj takú akýby všeludskú tému, že nelen jednotlivé zážitky a prospech jednotlivých ľudí z tých domácich zvierat, ale aj takú všeludskú, tak je také zaujímavé, keď som si to pozeral, že to som ani sám nevedel, keď som si to dohľadával, že vlastne pes sa pridal k ľuďom, nevie sa presne kedy, ten odhad je medzi 15 až 30 tisíc rokmi dozadu. Čo znamená, že sa pes pridal k ľuďom ešte keď sme boli lovci a zberači. Lebo vlastne mačka sa pridala asi pred 9 tisíc rokmi, ak sa nemýlim. A to už bolo vtedy, keď sa ľudia usadili a už mali poľnohospodárstvo a už vlastne si robili nejaké mini sípky, kde mali to zrno a tam im chodili hlodavce a vtedy tam vlastne prišli tie mačky. Čo znamená, že vlastne z pohľadu ľudstva sa pridali psi k lovcom a zberačom pravdepodobne vtedy, keď lovili aj psi, aj teda vlci aj vlci, aj muži pravdepodobne vtedy, ľudia. A že môže byť, že sa stretli niekde na tom love, že lovili pre to isté stádo gazel alebo niečo a vlastne keď tých vlcí ich možno nahnali, ten človek oštepom zranil a pes dorazil tú antilopu, tak potom človek, predpokladám, že odohnal tých vlkov, nechal im tam niečo z tej antilopy a tak vlastne človek aj pes zistil, že si môžu byť vzájomne prospešní a tak spolu zostali, čo je vlastne taká zaujímavá vec a ešte vlastne je k tomu aj nejaká taká teória, že ľudsko-psej koevolúcie. Že dokonca celá taká teória, ktorá hovorí o tom, že nielen, že sa pes domestikoval, takže začal žiť s človekom, ale aj ten život človeka s tým psom ovplyvnil evolúciu toho človeka na viacerých úrovniach. A jedna z tých, ktorá vyzerá, že je zaujímavá, je, že ten pes, jak pomáhal loviť tomu človeku, ten vlk pomáhal loviť tomu človeku, tak zvyšoval jeho schopnosť prežiť. Že viacej ulovili. Lepšie sa im darilo uloviť, efektívnejšie lovili a tým pádom ten kmeň, ktorý vlastne mal toho skroteného alebo pridruženého psa, tak bol úspešnejší. A je to jedna z možných dôvodov, ktorý ovplyvnil to, že Homo sapiens sapiens prežil na úkor neandertálcov, ktorí skoro teda určite nemali psov. A že to je také zaujímavé, že to není len tak, tí psi a ľudia. Že to není, zdá sa, že to ako keby zamiešalo karty aj v evolúcii dokonca. No a jasné, že voľakedy to neboli len takí domáci mazlíčkovia ako dnes. No, že dneska tá rola psa a rola mačky, hlavne v mestách, je úplne iná, ako bola rola v tom staroveku alebo
v tom dávno veku. Takže to je také zaujímavé, ale že tak to je taká jedna z tých vecí a ďalšia je, že špeciálne tí mačky boli viac také, že tam tie lovili tých asi najmä teda tie hlodavce, ktoré prinášali nejaké choroby a vyžierali zásoby, čo mohla byť otázka života a smrti. Ale tí psi plnili veľa tých funkcií, napríklad, že strážili ten tábor. Hej, že štekotom, tak ako aj dneska za plotom, že štekotom oznamovali, že prichádza nepriateľ alebo cudzinec neznámy. Tu ja vidím, jak žijem v tej Kučidorskej doline, tak ja keď počujem štekať v noci psov, je dosť možné, že okolo idú diviaci alebo daniele. A voľakedy mohli ohlasovať treba z nejakých predátorov. Že to vlastne bol taký primitívny alarm, ten pes. Takže je tam toho akýby v tej minulosti veľa a zreteľne boli tak dôležité tie domáce zvieratá, že vlastne prenikli do nejakej tej ikonografie, alebo symboliky, alebo mytológie. Však si pamätám, že pre mňa ako decko jedno z najčudnejších vecí bolo vidieť toho Anubisa. S tou hlavou šakala som vôbec nechápal, že čo to je. A to vlastne bol vymyslený boh. Hej. A zároveň, že vlastne, lebo však dobre, veď máme aj iné domestikované zvieratá, ale také tie akože kone, kravy, užitkové v podstate. Kozy, ovce. Hej. A dobre, tak kone, ale vlastne dobre, veľa toho bolo akoby na obživu, hej, teda, že sliepky, vajíčka, mäso, ovce, kozy, kravy, mlieko, neviem čo a tak ďalej. Kôň, ale zase, že na prácu. Kôň mal že takú naozaj, špeciálnu rolu. No? To bolo také, že doprava, alebo teda akože naozaj, že ťažné zviera alebo podobne. Ale že vlastne ani z mačky, ani z psa ako keby takýto úžitok ako by nie je žiadny taký tohoto typu, že teda sme ich chovali na jedlo, alebo že by teda nejako... áno, ten pes je ten alarm, hej. Ale v niektorých krajinách ten pes je akože potrava. Hej. A v niektorých krajinách sú oni ťažní. V tých severských krajinách, ale využívali sa akože ťažné. Ale to je akože taká výnimka. Hej. A muselo to byť veľmi silné plemeno, lebo aj nejaký pekingský palacový psík by ti asi toho veľa neutiahol. No ale že tie mačky vlastne naozaj už mali potom len takú tú, že teda asi redukovali ten počet tých hlodavcov alebo tak. A že vlastne primárne to nebolo také, nie že blízke, že také zviera, ktoré by ako keby malo, že taký ten primárny hospodársky úžitok, že by z neho bol. Že skôr bol už taký akože odvodený. Aj pes, aj mačka pôvodne mali ten hospodársky úžitok. Nikto to nemal, že to je domáci mazlíček. To bol hospodársky úžitok. Bol, ale ako keby, že nie je taký priamy, ako keď ovca, že máš z toho vlnu, máš z toho mlieko, máš z toho mäso, hej, že proste... No to pravda, to je iba iný druh úžitku. Tak ako jasné, ovca nešteká. A ovca sa k tebe nepritúli, jak mačka. Teda môžeš sa ty k nej pritúliť a určite niektorí mali veľmi blízke vzťahy aj s ovečkami, aj s kozičkami. Ale to není dnešná naša téma teda. To je tak skôr na piatoček. Aj keď dneska nahrávame teda piatok. Ale že ten vzťah sa menil v tej histórii. Že napríklad, že postupne, keď ostaneme pri tých psoch a mačkách, hej, že jasné, že naprostá väčšina zvierat bola vnímaná vždycky ako úžitková a dodnes je vnímaná ako úžitková. Hej, že všetok ten dobytok alebo hydina. Ale tomu sa venovať nebudeme, lebo je veľmi málo ľudí, ktorí majú doma v paneláku sliepky a ich milujú. Môj otec potom túži celý život a viem si predstaviť, že keď už bude bývať iba on sám, že by vôbec nemal problém mať 2-3 sliepky doma, lebo on má takú nejakú... Na balkóne? Nie, normálne vnútri. Vnútri. OK. To je taký jeho sen, aj keď som presvedčený, že keby ho už mohol naplniť, že by to neurobil. No. No, akože sliepky sú fajn, ale... Kadia všade, no. Toto som chcel povedať, že predsa len to vylúčovanie je také hodne nekontrolované.
No to nikdy nepotrebovali, však ani my sme nikdy nekontrolovali vylučovanie, keď sme žili v prírode. Hej. No áno, ale predsa len, že dobre, pes až tak nemá, mačka tá si tak uprace po sebe aj v tej prírode, hej. Že to potom nemusela, nie? Však akože prečo? Aj pes si uprace tak, že pes si relatívne. počká, kým ide z domu. Hej, no napríklad, hej. Hej, a to sliepka úplne nie. No ale však dobre, tak necháme na toho otca, no. To sú vtáci, to necháme na môjho otca. Možno aj môj otec sa naučí spolu s tou sliepkou vylučovať ako hoci kde. Čo môže byť, už má 83, to príde. Pozdravujem tým môjho otca. No, ale chcel som povedať to, že ten špeciálny vzťah mačiek a psov sa menil z toho užitkového postupne napríklad k tomu, že boli vnímaní ako špecifické zvieratá aj v tom, že naozaj sa stali súčasťou nejakej tej mytológie, tých špeciálnych príbehov. Hej? Však aj ten Cerberus, trojhlavý pes, strážil podsvetie. Hej? Tá egyptská, tie mačky šeliak, tá svinga, to je taká mačkovitá volačo, že ich vnímali ako božské tvory, pretože im zreteľne pomáhali oveľa dôležitejším spôsobom. Že kráva sa nestala súčasťou mytológie. No, v Indii. Koza. No, dobre. Máš pravdu, že v Indii je to vlastne posvetné zviera. No. Takže záleží od kultúry. No, ale je pravda, že tuto u nás, v tomto našom akože európskom priestore, no myslím si, že pes a mačka majú svoje také špecifickejšie miesto. A teraz už, dobre, možno za posledných 100-200 rokov asi, že viac. A možno, že aj sa stali akože súčasťou rôznych príbehov, ako takých akoby ľudských zmysle, akože ja neviem, aj v literatúre pes a mačka akože sú súčasťou proste aj tejto kultúrnej. Že sú v rozprávkach. Napríklad rozprávkach. Že ľudia ich majú aj dokonca pochovaných so sebou. Hej, alebo ich pochovajú na záhrade. Vlastne ako členov rodiny. No, ale a že dokonca v tej Európe, alebo aj v Číne, že vyšľachtili špeciálne druhy, ktoré reprezentovali tú šlachtu. Hej, že tá európska šlachta mala krtov, anglická kráľovná mala tých, ani neviem, jak sa volá tá rasa, no také s tými krátkými nohami. Áno, hej. Vidieť, že nesom psíčkar. Hej. Moja sestra mala takého psa, teraz im tiež nedávno zomrel. No, a tí Číňania mali toho pekingského palácového. Vieš, že a že sú vlastne vyšľachtené až tak, že myslím, že jeden alebo dva druhy majú tie vlasy, že sú antialergické. Aj mačka je dokonca jedna rasa antialergická, aby mohla spĺňať vlastne požiadavky aj pre alergické dieťa alebo majiteľa. Takže je to také srandovné, že čo všetko sme ochotní urobiť preto, aby tie zvieratá s nami boli a aké rôzne hodnoty im dávame od toho božského až po to užitkové. Že to má špeciálnu rolu, to zviera. No, a ja som si našiel ešte nejaké dáta, kým budeme rozprávať o tom vplyve, že čo nám to robí. Som si našiel zaujímavé dáta, že naozaj sú krajiny, ako to Japonsko, teda, že kde je viacej tých domácich miláčikov ako detí, ale napríklad, že európske dáta sú, že v Európe žije 340 miliónov psov a mačiek. Ako domácich zvierat. Mačiek je 127 miliónov a psov je 104 miliónov. Takže viacej mačiek ako psov, ktoré ľudia majú doma. V Portugalsku je najvyšší ten pomer. Je 0,25 psov na osobu. Čiže 1/4 psa na osobu, a obviňujú Číňanov, že jedia psov a Portugálci majú 1/4 psa. Ale to znamená, že čo, každý štvrtý človek má psa? Každý štvrtý človek asi má psa. No, v Maďarsku, Rakúsku je to 0,23 mačky. Takže to je vlastne skoro každý štvrtý Maďar, Francúz a Rakúšák má mačku. Takže to je obrovské množstvo
zvierat. V Rakúsku skoro polovica domácnosti vlastní aspoň jedno zviera. Mačky mierne stúpajú, psi sú stabilné, takže to je neuveriteľné množstvo. Vlastne, že keď si zoberieme všetkých obyvateľov a počet mačiek, tak vlastne, ja som není dobrý matematiky, ale vlastne štvrtina obyvateľstva Európy sú mačky a psi. Mačky a psi, no. Asi aj keď neviem, či dokonca nie viac, keď to zrátaval, neviem, koľko má populácia akože Európy. Ale niečo, možno 600 miliónov, nie? 750 miliónov. A keď okolo, neviem, 300, tak to je vlastne skoro polovica populácie. A stále to rastie. Stále to rastie, no. No, stále to rastie. No, takže to sú také tie základné dáta a poďme sa rozprávať o tom, že čo všetko dobrého nám mačky a psi prinášajú. Nebudeme viesť diskusiu, či sú mačky lepšie ako psi. Nemusíme hovoriť všetky tie typické výroky o tom, že mačky sú nezávislé a psi sú závislí a nemusíme hovoriť o tom, že mačky sú... To má svokra, že mačkám sa nedá veriť. Mačky majú to je jedna z takých tých povier. A pritom to je ľahko vysvetliteľné. Vieš, prečo si ľudia myslia, že mačkám sa nedá veriť, na rozdiel od psov? No lebo totiž na psovi vidíš tie emocionálne prejavy. Áno. A pes má väčšinou tie prejavy tej loyalty, je to, že sa teší a je celý bez teba. A mačka sa správa nezávislo a není na jej mimike, lebo mačka vlastne má stále ten počuteľný, nenápadný úsmev. Áno. Takže na nej není vidieť, čo prežíva. A preto ľudia majú tendenciu si myslieť, že mačky sú zákerné, dá sa im veriť. To je také... No to je čisto len projekcia. No, ale to je jedna z vecí, ktorú ľudia robia veľmi intenzívne voči psom a mačkám. A môže to mať, a má to terapeutické vlastne kontexty, že my projikujeme do tých zvierat ľudské vlastnosti, ľudskú osobnosť, ľudské správanie, ľudskú emocionalitu. A to nám pomáha, napriek tomu, že to je v mnohom asi nepravdivé, tak nám to pomáha vlastne cítiť sa k ním bližšie. Vďaka tomu, že do nich projikujeme, teraz nemyslím tú zákernosť tých mačiek, ale do nich projikujeme, že ich vnímame ako bytosti s mnohými ľudskými vlastnosťami, aj keď oni majú skôr psie a mačacie vlastnosti. A interpretujeme to nejakým spôsobom. No. Aj keď treba povedať, že vlastne, ale že je to taký špecifický vzťah v tom zmysle, že áno, ľudia teda hovoria, že mačky sú také akoby nezávislejšie, alebo tak, no je pravda, že mačka nie je také akože svorkové zviera, ako je pes, lebo pes teda v tej svorke asi pôvodne z toho vlka akoby má tu a má tam tú hierarchiu, ale zase na druhej strane, že aj mačky si vedia vytvoriť veľmi blízky vzťah s človekom a vedia reagovať a hej, že byť také, že prítomné a prísť za tým svojím človekom a podobne. Láhnú si ti k nohám, alebo vlezú do postele. Hej, a pradú a proste naozaj, že sú akože, čiže ja si myslím, že toto je to podstatné, že teraz, že či už my si do toho tam prinášame nejaké svoje veci, že asi to má tiež svoj význam, ale že no evidentne tie zvieratá s nami majú vzťah, že to je akože, že to není naša projekcia, že to je že tá mačka príde. Hej, je projekcia, čo ten vzťah znamená. Ja som napríklad presvedčený, že mačka, keď mi príde do postele k nohám, tak to robí kvôli tomu, že tam môže v bezpečí spať. A chodí ku mne a ne k Maji. Napríklad. Vidím to napríklad na tej Sofine, to je druhá najstaršia mačka, teraz už najstaršia, ale tá mrnča zomrela v decembri. A jak tá Sophie už je stará, začína chodiť si ku mne, lahnúť a spať. Vyleze mi na kolená a spí a zohrieva sa, čo predtým, keď bola mladá, nerobila. Takže si myslím, že jak už je staršia a cíti, že by sa asi len tak neobránila, keby sa objaví líška, alebo kocúr, alebo iná silnejšia mačka. Takže príde ku mne a láhne si na mňa, lebo sa cíti v bezpečí. No a to je zaujímavé, lebo napríklad a krmíš ich ty, alebo ich krmí Maja? Maja ich krmí a keď Maja není doma, tak ich krmím ja. No, však jasné, hej, ale tak u nás primárne väčšinou akože krmí Zuzka a oni teda akože viac chodia za ňou ako za mnou
aj teda sa prídu akože hladkať, aj všetko, aj keď si láhnú, tak ona keď teda niekedy vyzerá jak snehulienka, lebo je obložená už teraz teda popinou nie, ale dve mačky a pes a ku mňa až tak ako úplne nechodia. Pritom ja nerobím ani zle, ani nič, že mám rád, veľmi mám rád mačky. Ja som skôr taký mačací ako psi, keď už teda ide o to, ale akože, že musím si ich tak ukradnúť, keď ich chcem napríklad hladkať alebo tak, lebo proste oni... A to je aj u nás, takže Maja ich krmí 98% času. A keď si láhne na diván, tak hneď niekoľko mačiek príde za ňou si láhnuť. Ja si láhnem na diván a ani moja žena za mnou nepríde. No. Málo ju krmíš. Málo ju krmím. No. A vidíš, tak musím začať. Musím začať na noky. No, hej. Takže to môže byť ovplyvnené aj tým, že že vlastne, že vnímajú viacej. A tým pádom, ale tá odpoveď je, že majú oni radšej Zuzku ako teba, alebo majú radšej Maju ako mňa, alebo prejavujú tú náklonnosť kvôli tomu, že im dávaš zrať. Presne, hej. No, hej? Áno, hej. Ale napríklad, ja myslím, že u nás to je také rozdielne, že tá Sophie chodí dobrovoľne viacej za tou Majou a keď tá Maja není k dispozícii, tak príde za mnou si lahnúť. Ale tá Polly, tá si príde lahnúť iba za mnou. A preto Maju nekrmím vôbec, okrem toho, keď Maja není doma. Že to... Oni majú asi tie mačky, aj majú svoje preferencie, ktorým úplne nerozumieme. To, čo mi príde akoby dôležité, a samozrejme, že môžeme sa baviť o tom, že nevieme úplne povedať ten dôvod, že prečo, ale že evidentne tie mačky prídu, že za mnou, za tebou, za Majou, za Zuzkou, alebo za niekým z tej domácnosti a nejdú za niekým úplne iným. Čiže evidentné je, že nejaký vzťah tam je. A pri psovi je to samozrejme ešte intenzívnejšie, hej? Že pes veľmi intenzívne Pes si adoptuje tú rodinu. U mačiek mám pocit, že to je naozaj o tom, kde sa oni rozhodnú usadiť. A potom tých ostatných ľudí vnímajú ako cudzích, takže sa ich boja, sú opatrnejšie. Ale kebyže sa mačka stratí, a niekto iný jej dá jesť, tak je dosť možné, že tam aj zostane. A v tomto tie mačky sú také akéby promiskuitnejšie. Hej, ale že znova si vytvára vzťah. Že zase si vytvára ten vzťah. Dobre, možno cez jedlo, možno cez to pocit toho bezpečia a týchto všetkých vecí, ale že nie je to úplne že náhodné a anonymné. Že... A nie je to ani čiste utilitárne. Áno, a nie je to ani úplne ako to, pretože však veď mohla by sa tá mačka len nažrať a zdrhnúť. Ale že nejakým spôsobom asi je pre ňu niečo zaujímavé, čosi, že teda aj byť ešte v inej interakcii s tým človekom. Napríklad, že trošku tepla si ukradnúť. Napríklad, alebo sa nechať pohľadkať, lebo evidentne to ako je príjemné. Hej. A keď není, tak sa nanechá vtedy. Áno, hej. Že to aj podľa nás. No, dobre. Ja by som prešiel vlastne k prvej takej dôležitej veci, ktorá sa odzrkadluje aj v tých štatistikách dnešných, že jedna z tých kľúčových funkcií tých domácich mazlíčkov je vlastne znižovanie pocitu osamelosti. Že v tom Japonsku to naozaj že je extrémne, keďže je tam viacej tých domácich psov, mačiek ako detí, ale že sa ukazuje aj v tých výskumoch, že ľudia, ktorí majú domáce zvieratá, sa cítia menej osamelí, ako keby ich nemali. Hej? Že keď sa robili tie štúdie na ľudí, špeciálne na ženách, ktoré žili úplne sami, tak tie boli výrazne osamelejšie ako tie, čo žili úplne sami a mali iba domáce zviera. Bez spoločnosti ľudí. A čo je zaujímavé, ja by som očakával, že bude nejaký rozdiel medzi psami a mačkami v tomto. Ukazuje sa v tej štúdii, že to je jedno, či má mačku alebo má psa. Obidva tieto psi aj mačky rovnako ovplyvňujú zníženie tej osamelosti. Čo je akoby dosť dôležité. Dokonca sú aj štúdie z covidového obdobia, keď zostali doma deti a tínedžeri. A tie výskumy ukazujú, že pre tie deti a pre tých tínedžerov to, že boli doma a mali doma aj psa, aj mačku, tak to výrazne znížilo ich pocit osamelosti počas lockdownov
keď boli doma. No však preto my vlastne máme radi toho psa a tú mačku, lebo máme k ním vzťah skoro ako človeku. No. Niekedy možno aj lepší. No, niekedy možno aj lepší. Možno aj Einstein mi povedal, ako v našej prvej časti, mám rád ľudstvo, neznášam ľudí, jednotlivé mačky, jednotlivých psov by som mohol mať rád. Hej, jasné, čiže tá osamelosť, no čo samozrejme má potom asi dôsledky aj v iných kontextoch, lebo však to znamená aj zníženie všelijakých tých kardiovaskulárnych ťažkostí a tak. Nehovoriac o tom, že síce je to bizarné a vlastne ono to pôsobí to tak, alebo môže to tak pôsobiť trošku crazy, keď ľudia sa rozprávajú s tými svojimi zvieratami, ale zároveň zase, že ľudia, ktorí teda majú domáce zvieratá, tak to robia akože úplne, že prirodzene, pritom není úplne jasné, že či ten pes alebo mačka rozumie, ale ten človek má pocit interakcie. No. Nehovoriac o tom, že to zviera tiež nejako reaguje často. Aj tá mačka, aj ten pes, teda aspoň my máme tú skúsenosť, že keď začnem hovoriť na naše mačky, tak oni ako keby odpovedali. Samozrejme je to akože bizár, ale že no nie sú ticho, že zamňaučia, niečo urobia, nejako prídu alebo čosi. Čiže tá interakcia tam je, že tiež to má akože, tiež to nie je len nejaká naša projekcia, že je to niečo, že nejaká interakcia tam sa deje. Samozrejme, že v mojej mysli sa potom odvádza ten dialóg, že o čom sa spolu bavíme a podobne, ale že teda myslím si, že to je jeden tiež z veľkých akoby dôvodov toho, že prečo ten pocit tej osamelosti tak akoby výrazne poklesne, pretože to nie je len akože nejaká rybička v akváriu, ale že to je naozaj máme aj taký pocit dialógu. Interaktívneho proste živočícha, ktorý na nás tiež nejako reaguje, aj dokonca na to naše hovorené slovo, hej, aj keď teda... No. A čo si viem predstaviť, že ľudia mohli mať aj s inými domácimi zvieratami, hej, že... Áno, asi, hej. Viem určite, že naša dcéra, jak jazdila roky na koňoch, tak ona mala veľmi blízky vzťah s tým koňom, na ktorom jazdila. A doteraz sa pýta, že jak sa má. A ten jej koň, na ktorom jazdila, že tie kone asi tiež vedia veľmi dobre interagovať s človekom. No a to je také zaujímavé, jak si začalo. Presne vtedy som chcela ja hovoriť, že ja som teraz dlhšie sám doma a nejsom osamelý, ale že je sranda, že to som si všimol, že jak som dlhšie sám doma s mačkami, tak ale dlhšie znamená, že niekoľko týždňov, tak ja sa s nimi začnem rozprávať po niekoľkých dňoch. Že kým som doma aj s Majou, tak sa rozprávam s ňou, ale jak som doma s mačkami, tak začnem príliš už je ticho, tak začnem sa s nimi rozprávať. A takto, že nerozprávam im o mojej práci, alebo tak. Rozprávam sa s nimi o tom, že nazdar, kde si bola. Nepoznáš hodiny. Hej, už to mala bežný small talk. Bežný small talk. Nakysal som ti večeru, chutilo ti. Takže to si uvedomujem, že to sa deje. Hej? A tým pádom ľudia, ktorí sú osamelí, že mesiace a mesiace a nemajú ani inú interakciu s inými ľuďmi, asi sa úplne bežne s tými svojimi zvieratami rozprávajú. No. Tak to je akoby tá téma tej osamelosti. Potom sú zaujímavé akoby dáta, ktoré ukazujú ten zdravotný stav. Že jak to ovplyvňuje. Hej? Všetky tie imunitné veci, tie kardiovaskulárne, čo si spomenul. Znížené stresu napríklad. No, a to je zaujímavé, že ten stres je zaujímavý, že tam je akoby kombinácia viacero vecí. To sa teraz domnievam, že začneš hladkať psa alebo mačku, tak je tam najprv ten dotyk, ten vlastne to hladké, to ovplyvňuje zníženie stresu. To teplo toho zvieraťa môže ovplyvňovať. A to, že mám niekoho, kto sa na mňa pozerá a pri mne si lahne a to pradenie, že vraj má nejaký vplyv. Ty si dokonca nejakú frekvenciu našiel, ne? Áno, že teda vlastne, že tá frekvencia toho pradenia, že 25 až 150 Hz môže podporovať hojenie kosti a tkanív podľa nejakého Mekomba z roku 2014. Ale to sú akože merateľné veci, že vlastne hladenie zvieraťa znižuje kortizol
v krvi a naopak zvyšuje oxytocín, čo je zase taký ten vzťahový hormón. Čiže naozaj, že my akože aj medzidruhovo, vzťahovo reagujeme, že nie len teda akože človek na človeka, ale aj človek na zviera a že to naozaj sa deje aj v tej našej potom neurochemii, v tom, že teda sa teda vylúčuje napríklad oxytocín alebo klesá kortizol, pretože hladkáme. To by ma zaujímalo, že kebyže máme doma pytóna alebo nejakú anakondu, že kebyže hladkám takého veľkého hada škrtiča, že či by mi klesol kortizol a stúpol oxytocín, teda ja by som mal pocit, že to bude naopak práve. Ale je dosť možné, že ten chovateľ takých veľkých hadov má k nim iný vzťah. Hej. A že ten vzťah ovplyvňuje Potom, to zníženie tej stresovej reakcie. Lebo je isté, že keď niekto sa bojí psa, tak tam to asi nebude fungovať, jasné, hej, samozrejme. Presne, to je o tom vzťahu. Tam to asi nebude fungovať. Aj keď pravdepodobne, no jasné, dobre, keď je tam problém a povedzme, že ten človek má nejakú akože zlú, ťažkú, traumatickú skúsenosť s tým, že ho napadol pes, keď bol dieťa alebo niečo podobné. No, taký človek nebude mať doma psa. Jasné, taký človek asi nebude mať doma psa, ale dobre, však asi dalo by sa s tým pracovať. Ale že možno, že to nič nehovorí o tom, že keď taký človek má, povedzme, že mačku, tak rovnako dobre môže mu klesať ten kortizol a stúpať ten oxytocín, pretože predsa len asi tam bude trošičku rozdiel v tom, že teda sú to teda cicavce a že aj tá starostlivosť od tie mláďatá, alebo vôbec ako keby ten systém toho, ako interagujú, tak ako je nám podobnejšia ako s nejakým So sliepkou. pytónom alebo sliepkou. Hej. No a s tým znížením stresu tie výskumy ukazujú, že napríklad som našiel nejaký výskum, že majitelia psov im to pomáha udržovať nižší krvný tlak, keď sa o nich starajú. A asi je to aj o tom venčení, že chodia na prechádzky, ale že ten zdravotný vplyv psov na ich majiteľov je napríklad, že ovplyvňuje pozitívne tie kardiovaskulárne charakteristiky, ktoré teda môžu byť buď chorobnejšie, alebo zdravšie. Mne sa páči aj to, že už dneska tie farmy nejsú, ale že vlakedy vlastne ešte pred 100 rokmi skoro všetky domácnosti mimomestské, čo bola výrazne väčšia polovica obyvateľstva na Slovensku, všetci mali svoje domáce zvieratá, vrátane však ešte moji svokrovci pred 30 rokmi mali husy, kačice, sliepky, holuby, psa, mačku, Možno prasatá, nie? prasa, kozu. Hej, to už som napočítal 8 a možno som niečo ešte aj vynechal. No mali tam potkanov a myši, ale to asi nechovali. A že tie výskumy ukazujú, že tie deti, ktoré žili v tomto nemestskom vtedy, ale v tom farmársko-dedinskom prostredí mali nižšiu mieru alergií a nižšiu mieru astmy a lepší imunitný systém ako deti, ktoré žili napríklad v Bratislave pred tými 100 rokmi. Hej? Že skrátka v Presburgu tie mestské deti alebo v Košiciach. Hej? To iba dedukujem, vtedy nemerali asi to, ale hej, že keď to prenesieme z dnešných znalostí mestských detí versus detí, ktoré majú farmu a domáce zvieratá, tak to vlastne ovplyvňovalo aj tieto fyzické znaky zdravia, imunitu, astmu, alergie. Vlastne, že to by mohol byť akýby dobrý nástroj naozaj, že keď niekto chce mať deti, tak nech si najprv pořídí psa a kočku. A to ovplyvní aj ten partnerský vzťah, rodičovský vzťah, že vlastne, jak sa vieme starať. A potom, keď majú dieťa, tak to dieťa, keď sa narodí do toho psieho, mačacieho prostredia, tak ho to môže zdravo ovplyvňovať. Neviem, čo by hovorili ozajstní alergológovia, ale tie výskumy, čo som našiel, ukazujú toto, že to je celkom dobrá vec. Áno, pokiaľ viem, tak to tak je. Že to je presne to,
že vlastne tým pádom sa ako keby vytvára, rozširuje sa ten počet tých akoby vplyvov, ktoré tam sú. Všetky tie vírusy a baktérie, alebo čo myslíš? No takéto, hej, áno, naozaj, že ten pes asi tiež má nejaký mikrobióm, ktorý na ňom žije, alebo aj mačka, hej, je špecifický a podobne. Samozrejme, nie je teraz o to, samozrejme je dôležité, aby ten pes a mačka boli zdravé, aby boli zaočkované a všetky tieto veci, že to áno. Ale že to všetko ostatné pravdepodobne vytvára akoby väčšiu variabilitu a tým pádom to dieťa je akoby konfrontované, alebo ten jeho imunitný systém s väčšou variabilitou týchto rôznych akože cudzích nejakých vplyvov, ale tým sa vlastne to dieťa imunizuje, či už teda ako z hľadiska imunologického, ale asi aj takého, že alergologického alebo podobne, pretože keď sa ten systém akože od malička trénuje na niečom takomto, tak dá sa predpokladať, že bude pravdepodobne menej fragilný, ako keď bude vychovávaný v nejakom skleníkovom prostredí. No, tak ako sme hovorili v tej predchádzajúcej kapitole, epizóde. No. Čo pre mňa bolo zaujímavé aj sa dočítať o tom vplyve tých psov a mačiek na detstvo. Napríklad, že ako to ovplyvňuje rozvoj sociálnych zručností a tej emočnej a kognitívnej stránke. Že som našiel nejaký prehľad na nejakom portáli, že deti s domácimi zvieratami vykazovali vyššiu schopnosť empatie, väčšiu schopnosť citového prepojenia aj s inými akýby deťmi, lepšie rozumejú emóciám, lepšie zvládajú, a to asi pri tých predškolákoch, lepšie zvládajú tú separačnú úzkosť, čo by mohlo byť ovplyvnené tým, čo ukazuje iný výskum, že deti, ktoré mali doma psa a mačku, mali lepší attachment, ten bezpečný attachment, lebo ten bezpečný attachment si vedeli vytvoriť s tým psom a s tou mačkou, aj keď si nevytvorili tento typ attachmentu treba s matkou alebo s otcom. Že mohli s matkou, s otcom mať viacej vyhýbavý alebo viacej úzkostný, ale s tým zvieraťom mali tú bezpečnú verziu, takže sa im to lepšie akoby naskladalo, čo potom ovplyvňuje napríklad tú separačnú úzkosť. Jasné, no ale vlastne, že áno, že v tom kontexte, keď teda to zviera je teda, že domáce, hej, teda, že naozaj sme sa bavili o tom, že dobre, keď niekomu pes ublížil, tak asi si nemá bezpečnú väzbu, ale že v tom kontexte ten pes, tá mačka je súčasťou tej rodiny, do toho sa narodí to dieťa a to tam funguje, ten pes je akože že ochraňujúci, prítomný a toto všetko, tak to je asi, že absolútne bezpečný vzťah, že pre to dieťa je, že ak sa bavíme o bezpodmienečnom pozitívnom prijatí, tak tuto akoby není o čom, že to naozaj je, že úplne to vie určite robiť lepšie ako človek. Absolútne, hej, proste, takže v tomto smere to môže byť veľmi akože korektívna skúsenosť, alebo taká akože posilňujúca skúsenosť vo vzťahu k tomu, že teda možno s tým rodičom to nemusí byť vždy úplne optimálne. No, a že keď si zoberiem náš príklad, že vidieť, ako naše deti, náš syn aj naša dcéra, ako vedeli nežne a s láskou sa k tým zvieratám pritúliť, tak ovplyvňovalo to, že ako sme videli, že ako sú schopní prejavovať tú lásku. Aj keď to nežicky prejavovali nám. Hej, lebo my sme ich rodičia, sme od nich niečo chceli a mali sme očakávania. Takže sa k nám nežicky správali tak, ako by sme chceli, ale tým mačkám sme videli, jak majú presne aj tú takú odovzdanú, nehranú, ozajstnú náklonnosť k tým zvieratám. Čo mňa ešte zaujalo vlastne, že to ovplyvňuje kognitívne veci. Čo bolo akože, čo je zaujímavé, že napríklad, že nejaký ten výskum ukazuje, že ovplyvňuje lepšiu schopnosť riešenia problémov. To neviem teda, ako merali, ale je to akože nejaký výsledok. A pre mňa najzaujímavejšie bolo, že ovplyvňuje motiváciu učiť sa.
Či to je tým bezpečným prostredím, ktoré vytvára to zviera, alebo tým pocitom tej lásky a naklonosti vzájomnej. No, ale neviem si predstaviť teda, že jak moja motivácia učiť sa by vzrástla, keď mačka má tendenciu lahnúť si rovno na tú učebnicu, ktorú práve čítam. Ale že to je akéby, to je zaujímavé. A ešte potom také psychiatrické výsledky som našiel, že deti, ktoré mali teda v detstve psa alebo mačku a boli pripútané teda k tomu zvieraťu, tak mali menšie riziko duševných porúch v tom tínedžerskom veku. Takže bola menšia pravdepodobnosť stredne ťažkých a vážnych psychiatrických problémov. Že to, štatisticky to bolo nižšie. Jasne, nižšie. Takže by sa tomu dalo úplne predísť. Ale to je také zaujímavé. No, každopádne teda zdá sa, že nám to akože robí dobre na rôznych úrovniach. To spolužitie s tými zvieratami. A teda, že to tak prináša takú bezprostrednú radosť, teda okrem momentov, kedy teda to zviera tiež trpí, je choré alebo nejakým A spôsobom. treba chodiť k zverelekárovi a trhať zuby a napríklad očkovať a neviem čo všetko. Áno. Ale že dobrá, ale tak to je taká tá, že bežná, no, že je to starostlivosť ako aj o človeka, hej, že teda človek tiež môže byť chorý a tiež sa o neho treba starať, alebo sa potrebuje on sám o seba postarať. Ale akože väčšinovo asi s tým zvieraťom je skôr spojených akože veľa pozitívnych emócií. A viem si predstaviť, keďže to tak natvrdo poviem, že v porovnaní starostlivosti o malé dieťa, starostlivosť o psa a o mačku je oveľa keby jednoduchšia a bezproblémovejšia. A tým pádom v porovnaní s dieťaťom naozaj, že psi a mačky prinášajú oveľa viacej tých pozitívnych emócií z hľadiska celého toho rozsahu aj časovo a oveľa menej tých starostí a tých negatívnych emócií. Hej, no teraz mi napadlo, že áno, že keď je, dobre, mača asi ani nie, ale možno, že keď je šteňa, a teda ešte sa tak nejak ako zohráva, dokúše ti veci a tak ďalej, že to asi není úplne. Ale z toho oveľa rýchlejšie vyrastú, jak malé deti. Ako malé deti, presne tak, že teda toto je také, povedzme, akože, že náročné, alebo môže byť náročné, alebo nepríjemné, ale v zásade, áno, no tak je pravda, že, a možno aj preto je to tak, že teda sú krajiny, kde už začína byť viac teda tých psov a mačiek ako malých detí, pretože ako že vychovávať psa alebo mačku je uspokojivejšie ako vychovávať človeka. No. Nevyčíta ti potom hej, naopak, že stále je aký si bol hrozný. No. Hej. Ja ešte som našiel zaujímavé dáta, že o predškolákoch, že v nejakej britskej štúdii odhalili pozitívne spojenie u malých predškolákoch, že rozvoj rečí, neverbálnej komunikácie a prosociálneho správania u detí, ktoré mali domáce zvieratá. Že to ovplyvňovalo aj rozvoj rečí. Asi sa tie deti rozprávajú s tými svojimi mazlíčkami. Alebo sa ukazovalo, že deti naozaj, keď sú smutné a keď sú vystrašené a keď sa cítia osamelé a pre nich to zviera je vlastne mimoriadne dôležitým zdrojom emocionálnej opory. Čo je teda logické, lebo to je aj emocionálnym zdrojom opory aj pre dospelých osamelých ľudí. No a potom také tie samozrejme veci, a tým som to možno aj uzavrel, že áno, keď tie deti dokonca aj preberajú čas starostlivosti o to zviera. Ja si pamätám, že prvé zvieratá som mal gubky, tie rybičky, to bolo nič. Ale potom som mal škrečkov a to som sa kompletne staral o krmivo, o tú vymieňanie tej výstelky a že to vlastne, keď má niekto doma psa, aj škrečka a chodí ho venčiť a prípadne mu dáva jesť, keď rodičia sú ešte v práci, že vlastne to trénovania, tú zodpovednosť a pravidelnosť a mať nejakú povinnosť, že to má tiež pozitívny vplyv na tie o niečo väčšie deti, na tých predškolákov. Ale už niekto na prvom, na druhom stupni vie predsa ísť vyvenčiť psa. Aj dať mu žrať a dať misku s vodou a podobne. Jasné, určite. No.
tak to sme celkom keby toho dosť prebrali. Takže na záver, že iba takých pár vecí, neviem, ako to máš ty, ale ja tým, že častokrát robím s ľuďmi aj so skupinami, tak veľmi rýchlo sa tam objaví tá téma, že ste psíčkári alebo mačičkári. Hej? A veľmi rýchlo tí psíčkári na seba kuknú a povedia si, a ty máš jakého, a mačičkári si povedia, koľko máte mačiek a jaké a jako. A že sa ukazuje, že vlastne tematizovať, či máš doma psi alebo mačky, je také sociálne lepidlo, že je to téma, ktorá veľmi rýchlo zblíži ľudí. Dokonca až tak, že tí psičkári, ktorí venčia vonku tých psov, tak sa oveľa rýchlejšie dávajú dokopy, vytvárajú lepšie susedské vzťahy, dokonca vytvárajú romantické a manželské páry, lebo sa mnohí stretli vonku pri venčení psov a dali sa do reči. Že to má aj tento taký aspekt vzťahový, že podporuje aj vzťahy iných ľudí. No to určite teda psi, no tak mačky v tomto smere sú také akoby alebo teda ich majitelia sú asi izolovanejší, lebo tie mačky asi úplne nechodia, alebo tí ľudia nechodia s tými mačkami von. Hoci napríklad u nás máme tam takú pani, ktorá chodí s takou mačkou na takom vodítku a je to také celkom vtipné, ale veľmi poctivo a pravidelne s ňou chodieva. Ešte keď sme mali popinu, tak pre tú popinu to bolo také zvláštne, lebo väčšinou mačka je voľná a utečie. U nás to bolo naopak, že náš pes bol voľný a mačka bola na vodítku. No. Ale áno, ten socializačný akože aspekt, čo sa týka psov, aj teda však nakoniec akože v mestách, na sídliskách si myslím, že je veľký, pretože to už je naozaj také, že až si to neviem predstaviť, že tí ľudia ani by sa len neprihovorili niekomu inému so psom, pretože by to bolo také čudné. Takže aj toto naozaj, že niekedy aj s niektorými klientami sa o tom bavíme, že ak hľadajú spôsob, ako sa socializovať s tým svojim okolím, že pokiaľ teda majú tú možnosť a sú ochotní ísť do toho záväzku, že zobrať si nejakého psa, tak tá pravdepodobnosť, že sa zoznámia s nejakým širším okolím je akože že obrovská. Že to je nevyhnutné. Že to je až nevyhnutné. No. Že to je až také zaujímavý point, že jasné, že sa dáš do reči s niekým cudzím, kto má tiež psa, ale iný dôvod vlastne si nenájdeš, že nenájdeš si dôvod, že vy máte tiež oblečenú mikinu, ja mám tiež oblečenú mikinu, zaujímavé, dajme sa do reči. No, to by bolo akože čudné. No, každopádne to by bolo čudné. Kdežto to, že sa zapradie rozhovor kvôli psovi je také, že úplne, že nikto to nebude rozprávať, nikto nepovie, že čo je vás do toho, že mám psa, však akože máte svojho, tak ma tu neotravujte, že to sa asi nestane. Asi existujú nejaké nevýhody mať domáce zviera. Vlastne jedna z nich je, že to stojí nejaké peniaze. A tak môže to obmedzovať, lebo človek keď nemôžeš odísť na dovolenku na dlho a musíš zabezpečiť starostlivosť od susedov a od príbuzných. Ale v princípe, že tá odpoveď, pre mňa tá odpoveď aj my sme ju objavili vlastne, keď boli deti malé, že tá odpoveď je, že mať doma psa alebo mačku, keď má človek deti, aj keď nemá človek deti, je neuveriteľným zdrojom obrovského množstva pozitív od tých fyzických, zdravotných, cez psychické zdravie, až po vytváranie obrovského množstva emócií a kontaktu s živočíchom, ktorý je prítulný, príjemný a užíva si ten ľudský kontakt. Takže majte psi a mačky. Ak chcete byť šťastní. Ak chcete byť šťastnejší, aspoň o kúsok. Takže Pejsek a Kočička vás pozdravujú. Majte sa pekne. Tešíme sa s vami na ďalšie epizódy. Ďakujeme. Čaute.